Dnes vám predstavíme projekt rodinného domu, v ktorom sme sa venovali dennej časti. Hneď od vstupu sa začína prejavovať koncept celého projektu. Zaujímavým prvkom je samotná podlaha, kde využívame výhody mikrocementu a vinilovej podlahy, kladenej do stromčekového vzoru. Celý návrh sa nesie v príjemných jemných tónoch. Od vstupu nám vystupuje tapeta so vzorom textílie, ktorú prenášame až na 2 NP. Zaujímavým prvkom je frézovaný panel vo farbe nábytkov. Je tu navrhovaný priestor na príležitostné vešanie a odkladanie kľúčov, nakoľko hneď vedľa sa nachádza šatník. V tomto obklade sú skryté dvere do garáže. Dizajnovým prvkom celého priestoru je samotný krb, kde sme použili takisto frézovaný obklad a imitáciu kameňa statuário, ktorý sa objavuje aj v obývacej izbe a v kuchyni. TV stena je ozvláštená dreveným obkladom, ktorý sa nám prepája s knižnicou na protilahlej stene. Kuchyňa je navrhnutá ako jeden celok so schodiskom a samozrejme so skrytou špajzou. Jediným akcentom je sklo v čiernej farbe, ktorú prenášame do svietidiel v tejto časti a vzniká pekný kontrast.